Pavol Dobšinský, Baláš, čítaj Vanely. Jeden pastier mal štyri kozy a tie boli tak vyučené, že keď im zapískal, hneď sa postavili na zadné nohy a tancovali okolo neho. Každé ráno, keď vyháňal stádo, zastavil sa pri kráľovskom zámku, zapískal na píšťalke a milé kozy sa zvrtali dookola raz kráľová céra vyzrela oblokom a videla ten tanec. Veľmi sa jej páčil a hneď sa poslala spýtať, za čo by jej tie kozy predal. Pastieri na to odkázal, že ich za inčie nedá, len ak ona pôjde za neho. A princezná dlho nerozmýšľala, dala mu vedieť, že dobre len či vraj otec privolí. Lebo aby ste vedeli, ten pastier bol veľmi krásny šuhaj, široko ďaleko známy svojou šikovnosťou. Ako sa vrátil z poľa, mal hneď na jazyku. Mamo, ja by som sa rád ženil. A matka mu na to povie. Dobre, syn môj, dobre, len si vyhliadni dievčinu, ktorá by sa ti páčila. Ja som si už vyhliadol, odvetil Šuhaj. Inú nechcem, iba kráľovú dceru. Jaj, syn môj, zdúpnela matka. Čo si to namýšľaš? Akože by král dal princesku za obyčajného pastiera? No keď dá, dá. Keď nie, nech si ju doma drží. Ale vy ju už len chodte pýtať. I nepopustil a nepopustil, kým ju z domu nevydúril. Ona šla, ale nebolo jej povôli. Nuž sa len pomotala okolo domu, a po chvíli sa vrátila. No, mamo, čože vám tam povedali? Ach, syn môj, čože by mi povedali, veď ma ani dnu nepustili. Šuhajovi sa to nezdalo. Mamo, vy ste tam ani neboli, chodte len znovu. Voľky, nevoľky musela ísť, ale i teraz sa len po dedine pomotala a po chvíli sa vrátila. No, mamo, akože je tam? Ach, syn môj, že akože by bolo. Kráľ iba nakričal na mňa a dal ma vyviesť von. Tomu vonkoncom nešlo do hlavy a namrzený povie. Mamo, vy ste tam zase neboli. Len stúpajte dúškom a nenaťahujte ma toľko. Čo mala robiť? Vybrala sa po tretí raz, ale už naozaj. Ako prišla do zámku, dala sa ohlásiť u kráľa, a ten rozkázal, aby ju pustili. Poklonila sa, ako vedela, a kráľ sa jej pekne spýtal, čo chce. Ach, srdcko moje, čože by som chcela? Môj syn by sa rád ženil, ale mi tak povedal, že on druhú nechce, iba vašu princesku. Ja mu na to, ach, syn môj, čo si to namýšľaš? Akože by princesku dali za obyčajného pastiera? Ale on nič, len aby som mu ju išla pýtať, že keď ju dáte, dáte. Keď nie, aby ste si ju doma držali. Nuž tak, srdcko moje, prišla som k vám na pýtačky. Kráľ sa pri tých rečiach len uškrňal a napokon rečie. Dobre, starka, dobre. Ten váš si nie je obyčajný šuhaj, keď sa odvážil pýtať moju dceru za ženu. Ale viete, že mačku vo vreci nekupujú, tak povedzte vášmu synovi, nech sem príde, aby som ho najprv videl. Natešená starka bežala domov a rozpovedala synovi, čo mu kráľ odkázal. No, mamo, ohlásil sa Šuhaj, teraz vám už verím, že ste tam boli. Hneď si obliekol najkrajšie šaty a ponáhľal sa do zámku. No, syn môj, privítal ho kráľ, či si to ty, čo by si chcel moju dceru za ženu? Veru ja, najjasnejší kráľ. Akože ti je meno? Moje meno je Baláš. Kráľ už to meno počul a začne si milého šuhaja premeriavať očami, pety po hlavu. Či si to ty ten mocný, o ktorom ide chýr, že na pasy každého prevládze? To som ja, smelo odpovedal šuhaj a postavil sa, ako by mal ísť ozaj za pasy. No, keď si to ty, Potľapkal ho kráľ. Dám ti moju dceru za ženu, ale najskôr si ju musíš zaslúžiť. Či si dakedy počul o zlatej hviezde, o zlatom mesiaci a slnku a o zlatej muzike? Počul som, prisvedčil baláš. No keď si počul, tak mi tie štyri veci prinies a potom dostaneš moju dceru. Čo povieš, dáš sa na to? Šuha ja trochu zasvrbelo. Ej, najjasnejší kráľ, to veru nie je žart. Ale keď sa nedá inak, už len skúsim šťastie. No dobre, povie na to kráľ: Keď myslíš, skús, dám ti peniaze na cestu, aj vojakov si vezmi koľko chceš. Ale on nechcel ani peniaze, ani vojsko. Len mi, povedá, vyberte jedného kamaráta, aby mi bolo cestou veselšie. To sa mu stalo po vôli a tak sa obaja pustili do sveta. Dlho chodili sem tam starými horami, pustými poľami, až prišli na jednu lúku. Stál na nej neveľký domček. Vošli dnu, ale v izbe nenašli nikoho. Iba stôl s jedlami a vínom prikrytý predvoch a naľavo ležali karty. Najedli sa, napili do chuti a potom začali hrať v karty. Tu sa Baláš spametá a odhodí karty. Ej, bratku, neprišli sme sem jesť, piť, karty hrať, ale nám treba šarkana vyzerať. Kamarád mu na to povie. No, len choď po predku, ja si trochu odýchnem a po chvíli prídem za tebou. Ale aby si nezaspal, pohrozil mu Baláš a nalial do pohára vína. Hľadže, keď toto víno začne vrieť, zjavil sa Šarkan. A keď bude kypieť, už sa bijeme. Rýchlo mi príď na pomoc. Baláž odišiel a kamaráci ľahol. I veru pekne krásne zaspal. Nedaleko toho domčeka bol most. Baláž si pri ňom zastal s Baláškou v ruke. Po chvíli pod mostom zhrmotalo a vyskočí spod neho na tátošovi trojhlavý šarkan so sokolom na pravom pleci. Ako tátož baláža zazrel, spetil sa a sokol zakvílil. Tu Šarkan zarebe strašným hlasom. Jo, Mrcina, čo tak petíš? A ty, sokol, čo tak kvíliš? Hoci by tu aj baláž bol, len hybaj. Aby si veril, tu je, ohlásil sa baláž a postavil sa pred čarkana. No dobre, keď si tu povie na to Šarkan. Poďme za pasy. Zoskočil státoša a hneď sa pustili do seba. Víno v pohári zovrelo, aj do tretiny vykypelo, ale kamarád len spal. Baláž mikol šarkana na ozem a odtiaľ mu jednu hlavu. Tu priletí havran a zakrka nad balážom. Krr, krr, hneď sa najem z balážovej hlavy a nie zo šarkanovej ale Baláš mu zavolal. Ej, nie je tak, Havran, nie. Radšej choď môjho kamaráta zobudiť. Z troch hlav sa viac naješ ako z jednej. Havran poslúchol i letel hneď k domčeku. Švihol pravým krídlom a vytlkol oblok. Kamarát sa strhne zo sna a tu vidí, že víno už vyvrelo do pol pohára. Skočil na nohy a bežal na pomoc Balážovi. Vtedy už aj druhá šarkanová hlava ležala na zemi. Potom ešte tú tretiu obidvaja dorazili a z popody jazyka vyňali zlatú hviezdu. Prvú vec mali v rukách a naradovaní sa pobrali ďalej. Prišli zase na jednu lúku a tam stál neveľký domček. I tu našli všetko pusté, iba stôl bol prikrytý predvoch, a bokom ležali karty. Najedli sa, napili sa a potom chytili karty. Ale čo si kam si, zahodí baláš karty a povie. Ej, bratku, neprišli sme sem jesť, piť, karty hrať, ale nám treba ísť šarka na vyzerať. Kamarát ho znovu posielal po predku, že si ešte trochu odýchne a po chvíli príde za ním. Len aby si znovu nezaspal, povedal mu baláž a nalial do pohára vína. Hľadže, bratku, keď toto víno začne zovierať, vtedy sa šarkan pohne. Keď bude naozaj vrieť, už sa budeme byť. Nemeškaj a bež mi na pomoc, lebo dnes budeme mať čertovskejšiu robotu. Len čo baláž vyšiel z dverí, kamarád sa zvalil na lavicu a hneď zaspal. Baláž s Valaškou v ruke stojí pri moste a čaká. Zrazu sa strhne pod mostom lomos a vyskočí spod neho na tátošovi šest hlavý drak. Na pravom pleci mu sedí sokol. Len čo tátoš baláža zbadal, spetil sa a sokol zakvílil. Šarkan sa nahneval a strašne zareval. Jo, mrcina, čo tak petíš? A ty, sokol, čo tak kvíliš? Hoci by tu aj baláž bol, len hybaj! Aby si veril, tu je, ohlási sa baláž a postavil sa pred Šarkana. Šarkan skočil z konia. Dobre, keď si tu, pôjdeme za pasi. Chytili sa cez poly a začali jeden druhého zvrtať. Trvalo to hodnú chvíľu, lebo i jeden, i druhý sa moc nedržal. Tu sa baláš pochlapí, stisne a podvihne šarkana i otrepe ho o zem. Potom schytil valašku a oťal mu dve hlavy. Vtedy zas havran a zakrkal. Krr, krr, dnes sa najem z balážovej hlavy a nie zo šarkanovej. Ej, nie tak, Havran, nie, zavolal na neho baláž. Radšej chod zobudiť môjho kamaráta. Zo šiestich hlav sa viac znaješ ako z jednej. Milý Havran letel hneď k domčeku a vytlkol krídlom oblok. Na to sa kamarát preberal a tu vidí, že z pohára už vyvralo vyše polovice vína. Keď pribehol k mostu, boli už štyri hlavy dolu. Tie ostatné dvaja ľahko sfaklili a z počarkaného jazyka vyňali zlatý mesiac. Boli radi, že majú už druhú vec v rukách a šli ďalej. Prišli na tretiu lúku k tretiemu domčeku. I tu si sadli k prikrytému stolu. Najedli sa, napili do dobrej chuti a potom chytili karty. Ale sotva si pár raz zahrali. Vyskočil baláš a zahodil karty. Hej, bratku, neprišli sme sem len jesť, piť, karty hrať. Ale nám treba ísť šarka na Ale kamarád sa ani teraz neponáhľal. Choď len, povedá, vopred sám. Po chvíli a ja prídem za tebou, len si ešte trochu odýchnem. A potom sprav zase tak, ako si už po dva razy spravil, povie mu baláš. Si mi ty len zachlapa. Medzitým nalial do pohára vína. Hľadže, keď toto víno bude zovierať, vtedy sa šarkan pohne a keď bude naozaj vrieť, vtedy sa už budem byť. Bež mi rýchlo na pomoc, lebo aby si vedel, teraz budeme mať robotu s deviatimi hlavami. Nič sa neboj, povedal kamarát. Teraz už dám lepší pozor, ale horký, že jeho pozor. Len čo Baláš vyskočil, prevalil sa na lavicu a už drichmal. Baláž sa postavil k mostu a čakal. Víno v pohári začalo vrieť, lebo pod mostom sa ozval strašný durk. V zápeti vyskočil na tátošovi hlavý šarkan so sokolom na pravom pleci. Ako tátoš zazrel baláža, spetil sa a sokol zakvílil. Šarkan sa rozpajedil a strašne zarúčal. Jo, mrcina, čo tak petíš? A ty, sokol, čo tak víliš? Hoci by tu aj baláš bol, len hybaj. Aby si veril, tu je, ozval sa baláš a postavil sa pred Šarkana. No dobre, keď si tu, povie na to Šarkan a skočí dolu. Nazdáš sa, že keď si mojich bratov prevládol, aj mňa prevládzeš? Čo skoro zvieš, kto som ja? A hneď sa chytil do baláža. Ten však nelenil a ulapil šarkana. Ale hneď zbadal, že v takých pazúroch doteraz ešte nebol. Veru už len málo chýbalo, aby ho šarkan prevládal. Našťastie, ako tak jeden druhého zvrtali, prišla na um balážovi kráľová céra a hneď v sebe pocítil dvojnásobnú silu. Podvihol šarkana a mykol ho o zem, že sa len tak rozpľaštil. Potom ulápil valašku a odtiaľ mu tri hlavy. Tu priletí havran a zakrka. Krr, krr, dnes sa najem z balážovej hlavy a nie zo šarkanovej. Ale aj tomu zavolal baláž. Nie tak, havran, nie, radšej choď môjho kamaráta zobudiť. Viac sa naješ z deviatich hlav ako z mojej jednej a milý Havran zaletel hneď k domčeku i vytlkol krídlami oblok. To kamaráta zobudilo a videl, že víno už takmer vyvrelo. V strachu, že sa už stalo to najhoršie, letel k mostu. Keď tam dobehol, bol rád, že Balážovi nič nie je. Na zemi ležalo už šesť hláv, spoločne zrazili tri ostatné a potom vyňali z počarkaného jazyka zlaté slnko. No, chvála Bohu, vzdychol si baláš. Už máme aj tretie, ale neviem, ako dostaneme to štvrté. Motali sa sem tam do samého mraku. Už bola tma tmúca, keď sa dostali do jednej hory, kde sa im našťastie zablišťalo svetlo. Prišli k malej chalúbke, v ktorej býval jeden starček. Poklonili sa mu. Bože, daj dobrý večer, pán otec! Bože, daj i vám, zaďakoval Starký. Kdeže ste sa tu vzali? Kde? Kdeže sme sa vzali? Povie na to Baláš. Chodíme svetom za svojou prácou. A potom mu vyrozprával všetko, čo sa im doteraz prihodilo. Tu sa ten starý na nich oborí. No, vy taký a taký, už vás mám v rukách, veď vy ste mojich troch synov zabili. Čokoľvek s nami budete robiť, už sme raz tu, odvetil nebojácne baláš. Ale starý hneď skrotol a začal inak. No, nič sa nebojte, dobre ste spravili, že ste ich pobili. Tí neboli nikdy dobrí, ale mi všetko len napriek a na zlosť robili. Naostatok ma okradli a ušli mi aj so zlatou hviezdou, zlatým mesiacom a slnkom. Dobre, že sa to dostalo do vašich rúk. A zlatú muziku, čo hľadáte, má moja žena a dievka. Ukradli mi ju a ušli. Bývajú za tamtým vrchom 12 mil odtiaľto na pustatine v osamelom dome. Dám vám 12 párov koní. Za každou míľou necháte jeden pár, ale hľadte sa tam dostať na pravé poludnie, lebo moja žena má tú muziku stále pri sebe, ale po obede si zvykne aj s dievkou pospať. Vtedy vyletí muzika ponad dom a tam vyhráva. Takto vykladal starý a potom sa ešte spýtal, že či da ktorý z nich vie strierať. Ja viem, ohlásil sa Baláš, ale nemám pušku. No nič to, povie zase starý. Veď ja ti pušku dám. Urobíš to takto. Keď ta prídete a počuješ vyhrávať muziku, tak strelíš vedľa nej, aby si jej neublížil, ale ju len ohlušíš hneď spadne dolu. Berte ju a utekajte cvalom, aj keby ste mali uštvať všetkých 12 párov koní, lebo tie dve vás budú naháňať. Vráte sa rovno sem a vbehnite tu do tejto komory. Tam za dvermi vysia dva kantáre. Keď sa tie dve budú pchať za vami kľúčovou dierkou, hoďte na ne kantáre a potom uvidíte, čo bude. Pocestní sa poďakovali za radu a zlatú hviezdu, zlatý mesiac a zlaté slnko dali do rúk starému so slovami. Toto si necháme u vás, aby sme to zbytočne nenosili so sebou. Posadali na kone a leteli. Za každou míľou nechali stáť jeden pár. Keď prišli na pustatinu k osamelému domu, bolo práve po obede a muzika utešenie vyhrávala. Baláž natiahol pušku, a vystrelil vedľa muziky. Tá hneď spadla na zem. Schytili ju a leteli nazad. Ale striga mať i striga céra hneď badali, že muzika nehrá. Vyskočili ako besné, vybehli von a hneď sa pustili za nimi. Ale baláš s kamarátom popchýňali kone, až sa len tak v znoj zvárali. Keď doleteli na míľu, presadli rýchlo na čerstvý pár koní, a tak ich striedali, až kým nedoleteli na 12. páre ku chalupe starého. Tu ich už tie dve bosorky mali dolápiť, ale oni rýchlo vbehli do komory a zapreli za sebou dvere. Ako sa strigy pchali dnu kľúčovou dierkou, baláž s kamarátom hodili na ne kantáre a hneď sa premenili na kobily. Na to sa ozve starý. Sadajte na ne. Keď vysadli, podal im viazanicu slamy a povedal. Kým tieto viazanice zhoria, hľadte obehnúť celý svet, lebo len tak budete mať z nich dobré paryby. Na to podpálil viazanice a tu milé kobily do skoku. Ale kým slama dohorela, obehli len tretinu sveta a vrátili sa nazad. No, zavolá starý, dáko skoro idete, však ste neobehli. Veru nie, prisvedčil Baláš. Tá slama nám skoro dohorela. Zase im dal po viazanici a prikázal im, aby lepšie hnali kobily. Hnali ich dosť, ale predsa obehli len polovicu sveta. Ešte im dal po viazanici slamy a oni tretí raz hnali kobily. No, deti moje, či ste svet predsa len obehli? Privítal ich starý, keď sa vrátili. Hej, veru, sme obehli, Celý, celúčičký svet, odvetil Baláš. Ale už by sme tak nechceli behať, lebo z nás skoro dušu vytriasli. Nebojte sa, povedal starý. To som len týmto mršinám chcel dať príúčku, aby vedeli, čo je to újsť od muža a odca. Ale teraz už z nich budete mať priečné pariby. Potom im vrátil zlatú hviezdu, zlatý mesiac a zlaté slnko. Toto si vezmite, je to vaše. Chodte s Bohom, ale cestou dajte pozor, aby ste sa niekomu nepozdravili. Pocestní sa od Starkého pekne odobrali a mysleli si, že už teraz pôjdu rovno domov. Prešli veľa míľ zeme a nič zlé sa im neprihodilo. Tu ich nedaleko akejsi hory stretne maličičký človiečík s dlhou sivou bradou. Bol to laktibrada. Keď baláž videl, aký je biedný a starúčký, vystúpil sa z cesty a pekne sa mu pozdraví. Bože, daj šťastia, staručky zabudol, že to nemal robiť. Tu lakti brada zastane uprostred cesty, spodopretými bokmi a posmeškuje. Hľa, hľa, ako sa mi klania. Hľa, hľa, ako sa mi klania. Baláža to nahnevalo. Ja sa mu pekne pozdravím a on sa mi bude ešte posmievať. Skočil z konia a chcel chytiť laktibradu za bradu. Ale ten mu bystro skočil na konia. Ideš hodolu, skríkol baláš. A laktibrada mu nazad, že veru on nejde, ani že nepôjde, kým mu toho a toho kráľa céru neprivedú za ženu. Čože mali robiť? Zobrali sa na jednom koni, pýtať tú princeznú. Ako tak idú, vidia, akého si človeka, ako behá krížom krážom. Hneď hore, hneď do kopcom. Čo tak beháš? pýtajú sa ho. Behám, behám a nemôžem sa dosť vybehať. Baláš si pomyslel, že sa im ten bežec môže zísť a povie mu. No poď s nami, veca ty vybeháš. Ten poslúchol a šiel s nimi. Po chvíli vidia druhého človeka, ako stojí na jednom mieste s vyvrátenou hlavou a jastrý očami na všetky strany. Kam pozeráš, čo vyzeráš? spýtali sa ho. Len pozerám a vyzerám a nemôžem sa dosť nahľadieť. No poď s nami, veď sa ty napozeráš. Prišli k tretiemu, ktorý jednostaj skaly zbieral a do vysoka ich hádzal. Čože tie skaly tak vo svet lúčaš? Ach, lúčam, hádžem a nemôžem sa dosť nalúčať. No poď s nami, veď sa ty nalúčaš. Zas videli štvrtého, ako láme skaly a pchá ich do seba. Čože tie skaly tak do seba pcháš? Ach, len pchám a pchám a neviem sa ich najesť, povedal ten. No poď s nami, zavolal aj tomu baláš, veď sa ty naješ. Potom sa dostali k piatemu, čo hltal, lúchal vodu z rybníka, že už len na samom dne stála a ešte volal. Jaj, ako by som pil. Veď máš vodu pred sebou, napísa. To mi málo, to mi všetko málo, odpovedal ten. No keď ti je málo, poď s nami, veď sa ty napiješ. Došli k šiestemu, čo sedel pri vatre, zababušený v dvanástich bundách a predsa jednostaj volal. Jaj, zima mi, jaj, zima mi, Baláš mu povie. Akože ti je zima v toľkých bundách, keď sa ešte pri vatre hreješ. Jaj, hrejem, hrejem, ale sa nemôžem zohriať, bedákal ten. No poď s nami, veď sa ty zohreješ. Napokon videli ešte siedmeho, čo sa chrbtom o stromy opieral a vyvracal ich. Prečo tie stromy vyvraciaš? spýtal sa ho Baláš. Ach, nuž len vyvraciam a nemôžem sa dosť navyvracať. I tomu zavolá. No poď s nami, veď sa ty navývraciaš. Tak šli všetci deviati spolu a ešte v ten deň sa dostali do toho mesta, kam ich laktibrada nasmeroval. Tu sa postavili pred kráľa a Baláš ho prosil, aby prepustil svoju céru jeho kamarátovi za ženu. Ako to princezná počula, veľmi sa zľakla a začala kričať. Ja nepôjdem, ja nepôjdem, lebo ma to za lakti bradu pýtajú. Ale kráľ nedal veľa na jej krik. Dobre, dám ju, len si ju musíte zaslúžiť. Mám ja tu jedného bežca a vy takisto vyberte spomedzi seba jedného. Obaja pobežia s listami do tretej krajiny. Keď váš príde s odpovedou skôr ako môj, dostanete princesku. Hneď napísal dva listy. Jeden dal do ruky svojmu bežcovi, a druhý Balážovi. No kdeže si ty, čo si sa tak nevedel vybehať? Zavolal Baláž. Tu som, povie bežec a postaví sa pred Baláža. Myslíš, že to obeháš skôr? Že či obehám? Veru obehám, ale najprv si musím ľahnúť a trochu pospať. Ej, čože by si teraz spal? Veď kráľov posol už bežal preč. Lepšie pobežím, keď si pospím, odvetil bežec Balážovi. Iveru si za hodnú chvíľu pospal. A len potom sa rozbehol. Ale boli vám to za nohy. Keď sa z tretej krajiny vracal, stretol kráľov ho bežca, čo šiel ešte len ta. Baláš zaniesol list kráľovi. Chlapi ste, pochválil ho kráľ. A Baláš sa spýtal. No, či nám ju dáte? Ej, rýchlo by ste ju chceli, povie na to kráľ ale pred dávnymi rokmi spadol z neba akýsi znak a zachytil sa kde si na veži. Doteraz ho nik nemohol dostať dolu. Ak prinesiete ten znak neporušený, dám vám ju. Kdeže si ty, čo si sa nemohol dosť vynadívať, zavolal Baláš. Tu som, povie ten bystrozraky. No hľadaj ten znak na veži. Tu ten zodvihne hlavu a namieri do hora okále. Aha, poveda, tam je na samom vrcholci. Na to sa Baláš zase ohlási. No kdeže si ty, čo si sa nemohol dosť nahádzať? Zraz ten znak dolu, ale aby si ho nepoškodil. Ten hodil, zrazil znak, Baláž ho chytil a zaniesol kráľovi. Ale kráľovi sa ešte nevidelo princeznu prepustiť. Mám v pivnici napečený chlieb pre dva regimenty. Ak ho všetok do rána neziete, Nedám vám princeznú. A hneď ich zatvoril do pivnice. No, čože myslíš ty, čo si sa nevedel tých skál napchať, či tento chlieb do rána zjeme? Spýtal sa baláš. Ej, veru zjeme, len aby nám ešte málo nebolo, povedal Žrúd. A vy si vezmite dopredu, koľko vám chutí. Ostatný bude moja starosť. Ráno prišiel kráľ pozrieť a tu pivnica prázdna pojedli ste to všetko. Veď vidíte. No, veru ste chlapi. Ale keď Baláš znovu princeznu pýtal, král im len ocekol. Ej, ešte by to bolo priskoro. Zaviedol ich do pivnice, kde stálo 300 sudov vína, aby ho vraj do obeda vypili. Tí osmi vypili, koľko chceli, a to zvyšné vydúchal do ostatnej kvapky ten logaj. Ešte by aj na viacej bol pristál. Potom kráľ rozkázal po 9 dní kúriť do železnej pece a na to zavolal kamarátov. Ak dorána v tejto peci obsedíte, tak dostanete princesku. No čo že myslíš ty, čo si sa nevedel zohriať? Či vydržíme? Spýtal sa baláš. Oj, vydržíme! odpovedal zmrzliak, len aby nám dorána zima nebola. Keď už mali vliesť do pece, povie zmrzliak. No, bračekovci, akože chcete, či na zimno, či na teplo? Ej, radšej na zimno, odpovedali kamaráti. Zmrzli ak dúchol do pece a tá hneď vychladla. Vošli dnu a do rána sa tak zozimilo, že čeluste zamrzli. Ráno príde kráľ a zavolá: Či žijete? Žijeme, žijeme, ohlásili sa z pece, ale nemôžeme von. Kráľ musel dať zamrznuté čeluste vyrúbať a tak sa dostali von. No, povedá, teraz vám už princesku dám naozaj, len si ju nájdite. Baláš zavolá, kdeže si ty, čo si sa nevedel dosť navyzerať? Vyzeraj, že teraz. Ten skrčí čelo a hľadí, hľadí. Veruje tam za tými deviatimi múrmi. A kde si ty, čo si sa nevedel dosť stromina vyvrácať? tie múry, tu sa silák zaprel chrbtom a vyvrátil všetkých 9 múrov. Kráľ už musel dodržať slovo a prepustil im princeznu. Tá plakala, nariekala, že či sa ona má za pluháka laktibradu vydať. Ale Baláž ju tešil. Neboj sa, nejdeš za laktibradu, ale za môjho kamaráta. A už len toľko nenariekaj. Posadili ju do koča a šli. Ako lakti brada zazrel, že už idú, začal sa trmosiť, nadskakovať a tľapkať rukami. Už mi vezú ženu, už mi vezú ženu. Ale ako to princezná počula, hneď sa premenila na kačku a vyletela z koča. Baláš sa obráti a povie. Kdeže si ty, čo si sa nevedel dosť navyzerať? Vyzeraj, kde odletela. Aha, tam je za vodou, na jednom strome sedí. No, ty, čo si sa nevedel dosť nahádzať. Hoď do nej, len aby si jej neublížil. A ty, bežec, pobežíš po ňu. Hádzač ju pekne zronil dolu a behuňu priviedol. Teraz sa baláš obráti k laktibradovi a povie. Ty starý pes, vary sme sa my pre teba museli toľko trápiť. Schytil ho za bradu a otrepal ho z konia na zem. Pluhák laktibrada sa hneď rozlial na kolomaš. Kráľ vystrojil balážovmu kamarátovi svadbu s peknou princeznou, ale baláž sa hneď po svadbe rozlúčil a cestou ponechával aj tých siedmých kamarátov. O dva týždne prišiel šťastlivo domov a hneď sa pobral do kráľovského zámku. No akože je? Spýtal sa ho kráľ: Či da čo nesieš? Tu je všetko, odpovedal baláž a vyložil na stôl zlatú hviezdu zlatý mesiac, zlaté slnko aj zlatú muziku. Keď to kráľ videl, potľapkal ho po pleci a povedal. No, predsa si len chlap, budem mať z teba dobrého zaťa. Čo slúbil, to aj splnil. Baláž dostal princeznú za ženu. A Balážová mať bola rada, že nechodila darmo na pitačky do kráľovského zámku. A tie kozičky tancovali od tých čias pri zlatej muzike. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.